Na naše úspory neustále číhajú viacerí nepriatelia. Hlavnými nepriateľmi našich úspor sú štát a inflácia. Štát vyžaduje, aby sme platili dane. Väčšina ľudí je však zdaňovaná viackrát. Prvýkrát pri zdanení príjmu a druhýkrát z kapitálových výnosov zo sporenia, čo podstatne oslabuje naše úspory. Proti štátu sa môžeme ochrániť oddialenou daňovou povinnosťou. Inflácia je najhorší nepriateľ. Každoročne znehodnocuje naše úspory o 4%. Platí tu, čím dlhšia doba, tým vyššie úspory a tým aj väčšia strata. Bežným sporením v bankách a na poistkách dosiahneme vždy stratu. Jediná účinná ochrana proti inflácii je zhodnotenie úspor o viac ako 4%. Ľudia si najviac sporia v bankách a na poistkách aj napriek tomu, že tu nie sú ochránené ich úspory proti štátu a inflácii. Prečo? Lebo sú finančne negramotní.